Takže prvou z našich 3 škôl bude základná, teda prvé súkromné gymnázium, lepšie povedané, bude to aj základná, aj stredná škola však, na Bajkalskej ulici v Bratislave. Je to škola, ktorá sa už vyše 30 rokov snaží ísť vlastnou, veľakrát až priekopníckou cestou. A z tejto súkromnej základnej školy pre žiakov so všeobecným intelektovým nadaním a gymnázia vítam medzi sebou spoluzriaďovateľku a bývalú riaditeľku pani Máriu Smrekovú a súčasnú riaditeľku pani Danu Jančinovú, ktoré nás budú sprevádzať ich prezentáciou. Takže nech sa vám páči. Ďakujeme. Dobrý deň. Neviem, či to všetko funguje. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. Je to pre nás veľká česť reprezentovať hrstku škôl, ktoré by mali byť akýmisi reprezentantmi vzdelávania na Slovensku. Možno ja tak menej formálne začnem a také tie dôležitejšie filozofické myšlienky nechám na Majku. Majka Smreková a ja, Dana Jančinová, sme boli vlastne súčasťou takého porevolučného procesu. V roku 1991 sme si začali plniť svoj profesionálny sen. Založili sme spolu s ďalšími 2 našimi priateľmi prvé súkromné gymnázium v Bratislave. Predbehli nás v Košiciach, ale musím zase na našu česť povedať, že my ešte existujeme stále. Boli to veľmi také ťažké začiatky, boli sme plní elánu, odvahy, našťastie, lebo nebolo to ľahké. A teraz spätne, retrospektívne, keď sa pozerám na tých 32 rokov, tak musím povedať, že mali sme to veľmi dobre aj filozoficky, aj tak na takých etických, morálnych základoch položené, že naozaj všetko to, s čím sme do tej školy vlastne išli s vervou a s čím sme začínali, tam nielenže pretrváva dodnes, ale prebudovávame to na taký komplexný systém a tá synergia medzi nami fantasticky funguje dodnes a prináša vlastne tej škole také miesto, o ktorom sme si v tom roku 91 ani neodvážili sme sa snívať. Začínali sme naozaj v takej postkomunistickej dobe, kde väčšinová predstava bola taká, že súkromná škola je niečo, kde sa kupujú známky. My sme od prvej chvíle, teda nám bolo jasné, že naši absolventi a naši študenti, s ktorými chceme mať veľmi dobré vzťahy, chceme z nich naozaj ľudí, ktorí nás budú reprezentovať, ktorí budú reprezentovať našu školu a aj našu krajinu ako múdri ľudia. Čiže nielen vzdelaní ľudia, šikovní, bystrí, ale naozaj rovnako dôležité pre nás je, aj bolo, vlastne tá charakterová hodnotová výchova. A myslím si, že dnes, keď sa pozrieme či už na nejaké výsledky, úspechy, či už nejakých pilotných testovaniach, teraz už maturitných testovaniach alebo v súťažiach, tak nikto nepochybuje o tej stránke úspechov v tom vzdelávaní, ale naozaj naše aktivity smerujú úplne s rovnakou vervou a s rovnakým elánom aj do druhej časti, do charakterových výchovy, do emočného vzdelávania, emočnej stability našich detí. A 1331 našich absolventov, verím, že nám robí česť nielen na domácich univerzitách, na pracoviskách, ale aj v
táto nejaká misia by samozrejme nebola možná bez, ako som spomínala, nejakej premyslenej štruktúry, čo do toho vzdelávania chceme priniesť. Takže poprosím Majku, aby predstavila vlastne tú našu filozofiu. Ďakujem. Dada načrtla historický kontext. Ja by som chcela povedať, že v tých 90. rokoch, keď sme v 91. začínali, tak sme sa pozerali na Európu možno trochu ako na starnúcu dámu, ktorá nemá také vízie, ako máme my. Zdalo sa nám, že rezignovala na otázky zmyslu hodnôt. Zdalo sa nám, že kultúra sa nepríjma ako pestovanie dôstojnosti človeka, ale skôr naopak. My sme boli nadšení slobodou, preniesli sme ju do slobody vzdelávania a toto naše nadšenie, ja si trúfam povedať, že nás neopustilo. Začali sme s učiteľmi, ktorí boli súčasťou socialistických škôl, niektorí boli 5 rokov v praxi, niektorí 10, niektorí 20. A týmto chcem pozdraviť Vila Kratochvíľa, ktorý bol tiež jedným z našich prvých učiteľov. A Pálka Sadloňa, z ktorého gymnázia vlastne sme vzišli. My sme učili z dostupných materiálov zo zahraničia. Učili sme sa napríklad od katolického gymnázia v Kerkrade, ktoré viedol pán profesor Plum. Učili sme sa v európskych projektoch ako Virgil projekt, v Erasme, pokračujeme ďalej v projekte PIP. Ale zaujal nás aj projekt z Ameriky, projekt Zuzanko Valíkovej o integrovanom tematickom vyučovaní. Ale predovšetkým, a to chcem zdôrazniť, sme sa učili z vlastného poznávania, z vlastných skúseností. Vieme, že žiadna myšlienka, žiadna realizácia myšlienky, žiaden projekt sa nedá zvonku zo zahraničia preniesť ako pečiatka. A je to dobré, lebo tam sa dá realizovať naša tvorivosť, naše poznanie society, naše poznanie reality, naše poznanie žiakov, ktorých dostávame v triede. Čo je veľmi dôležité, vedeli sme, s akým cieľom ideme do vzdelávania. Chceme ponúknuť slobodu vo vzdelávaní a toto je veľmi dôležité so všetkou zodpovednosťou, ktorej sme schopní. Chcem si spomenúť na pána profesora Hejného, ktorý v 92. povedal, že skutočná zmena sa musí udiať z dola. A na pána profesora Hromkoviča zo Švajčiarska, ktorý hovorí, že zmena vo veľkom systéme, ktorým školstvo je evolučná a nie revolučná. A na tom, čo ďalej poviem, by som chcela tieto dva fakty aj ilustrovať. Ak chceme takúto veľkú zmenu, tak sa musí sa zmeniť paradigma. V prvom rade uvedomovali sme si, že sa musí zmeniť pozícia žiaka a pozícia učiteľa. Pozícia žiaka, čo sa nie veľmi s ochotou súčasne prijíma, sa musí zmeniť z človeka, ktorý je, teda z pozície človeka, ktorý je vzdelávaný, na ňom sa deje vzdelávanie, na pozíciu ja som hlavný aktér svojho vzdelávania. A to so všetkou zodpovednosťou, ktorej som v
v rámci môjho osobnostného rastu ako žiak schopný. Ale naozaj to vzdelávanie je moja vec. O tomto podľa mňa by sa malo v spoločnosti aspoň na Slovensku veľa hovoriť. Druhá vec, druhá veľká zmena je v pozícii učiteľa a to sme si uvedomovali od začiatku. My nie sme tí dobrí rozdávajúci vedomosti, zručnosti. My sme tí, ktorí majú sprevádzať žiaka v jeho vzdelávaní. My sme tí, ktorí nie sú zodpovední za to, či má jednotky, dvojky alebo päťky. My sme zodpovední za to, že sme pripravili tie podmienky, aby ich mohol mať. Toto je filozofia, s ktorou sme vstupovali od začiatku do realizácie vyučovania, vzdelávania v našej škole. Uvedomovali sme si, že to, čo potrebujeme, aby naše deti dostali, aby to nasiakli, boli určite vedomosti, boli určite zručnosti a charakter, ako spomínala Dada. U nás sa učili za socializmu a bohužiaľ aj v súčasnom štátnom vzdelávacom programe predmety vlastne ako história vedy. Nejde o poznávanie toho, ako pojmy spolu so sebou súvisia. Ako vidíme vedu súčasnou optikou. Vieme, že tých pojmov, ktoré sa mali učiť a majú učiť, je strašne veľa, tak ako sa vyvíja veda. To nie je realita, to sa nedá. A od začiatku sme rozmýšľali nad tým, že čo je teda vlastne to podstatné, čo je to základné učivo. A od roku 2005 po mnohých diskusiách sme si zadefinovali základné učivo. Zadefinovali sme ho ako súbor pojmov, vzťahov medzi nimi a procesov, a teraz je toto dôležité, ktoré sú nutné a postačujúce, aby žiak sám alebo efektívnejšie s učiteľom prehlboval svoje poznávanie, aby tie pojmy, vzťahy a procesy vyvolávali v ňom otázky a tak postupoval do ďalších stupňov vzdelávania. Definícia super, rozumieme, nutné, postačujúce, ale ktoré tie pojmy sú? Je dôležité, aby tie pojmy zahrňali aj spoločenské vedy, aj prírodné vedy, aby zahrňali aj to, čo hovoríme o charaktere človeka. A toto vymyslieť, vygenerovať je veľmi ťažké. My sme si vygenerovali pojmy hmota, spoločnosť, pojem stav je podstatný, pojem zmena stavu, čo tú zmenu stavu spôsobuje sila, na tú zmenu treba energiu a tú energiu nevnímame len ako E rovná sa MC na druhu alebo E rovná sa H krát F, hej. Tú energiu vnímame ako základnú charakteristiku všetkého, čo je. To platí aj pre spoločenské vedy, aj pre prírodné vedy. Ďalší veľmi dôležitý pojem je štruktúra. Či štruktúra spoločnosti, alebo štruktúra hmoty. Ako ďalší dôležitý pojem sme si vygenerovali symetriu. Symetria či vo fyzike, či v biológii, či v hudbe, či vo výtvarnom umení, či v architektúre. To je pojem, s ktorým sa tie deti majú stretnúť. A posledné sú základné zákony, ktoré platia, ale skutočne základné zákony, teda tie, ktoré sú nutné a postačujúce. Toto je to, čo sme spravili ku
redukcii učiva. Ešte možno na ilustráciu poviem, ako pracujeme napríklad s pojmom štruktúra. Je dôležité od prvého ročníka začať s nejakou propedeutikou prírodných vied. A v tomto zmysle chceme začínať v prvom ročníku s legom. Nie je pravda, ako tvrdia mnohí experti z pedagogických fakult, že tomu deti nebudú rozumieť, že sa niečo skladá v ďalšom z atómov. No budú tomu rozumieť, pretože vedia, že keď stavajú z lega pumpu, alebo obchodné stredisko, alebo kvetinárstvo, alebo malých pandrláčikov, ktorí tam fungujú, že tí sa skladajú z nejakých častí. V neskoršom to budú častice, v neskoršom to budú atómy. Teraz ich štruktúra, čo sa s nimi môže stať. Tie atómy sa môžu zmeniť svoj stav, ako pôsobením akej sily. A vznik z týchto atómov, vznik molekúl, chemická väzba. Z chemickej väzby samozrejme tá, ktorá je podmienkou pre existenciu metabolizmu v nás, alebo pre vysvetlenie toho, že elektróny tečú vo vodiči. Toto je veľmi zrýchla a z nadhľadu tá predstava, ako sa dá rozvíjať každý z tých pojmov, každý v príslušnom období vzdelávania. V spoločenských vedách rovnako. Začíname od dieťaťa, rodičov, rodina, trieda, žiak, trieda, škola, región, ďalej štát, ďalej zem. A štruktúra predstavuje aj pomenovanie stavu, pomenovanie zmien stavov, príčiny, dôsledky. Myslím si, že tieto pojmy sú naozaj kľúčové preto, aby sme mohli čo najjednoduchšie rozvíjať poznávanie. A ešte raz chcem povedať, toto je cesta, ktorej teraz môžeme hovoriť, že redukcia učiva. Som hovorila, že s týmto sme začínali v roku 2005, teda ešte pred všetkými zmenami, ktoré sa k nám dostali. Ešte skôr sme začínali v roku 2002 s tým, čo predstavuje vlastne základ pre poznávanie. Vieme, že poznávanie sú vlastne pojmy, súdy, úsudky. Na to, aby sa toto mohlo udiať, aby sme to mohli robiť, potrebujeme myslieť. Potrebujeme vedieť, čo je analýza, syntéza, čo je porovnávanie, generalizácia, indukcia, dedukcia a tak ďalej. Dôležité sme zistili aj z praxe je to, že keď sme robili labáky z chémie napríklad, tak mali kolónku pozorovanie. A často sa stávalo, že deti tam napísali, že pokus sa nám vydaril. Super. Ale to nie je pozorovanie. My ich nechceme učiť, čo v tej hlave má prebehnúť, aby to bolo skutočne pozorovanie, ktoré sa dá popísať. My ich potrebujeme naučiť, a to nemusia vedieť pomenovať od začiatku, že hovoríme o analýze, že hovoríme o syntéze, že hovoríme o porovnávaní. Pri najmenšom s týmito 3 procesmi v hlave žiaka máme rátať. A toto máme rozvíjať ďalej. Od roku zhruba 2002 sme mali zakotvený v tematických plánoch tréning logických operácií.
A vybrali sme zhruba 25 alebo 30 takýchto cieľov. Napríklad analyzovať celok a syntetizovať do celku. To je základ čítania s porozumením. Alebo porozumieť informačne zovretému textu. To znamená, že porozumieť tabuľke, porozumieť grafu, ale aj porozumieť komiksu. Porozumieť obrázkom. Alebo porozumieť procesu popísanému algoritmom. Od začiatku treba, aby deti vedeli, že násobenie je vlastne ščítanie toľkokrát, koľko som chcela násobiť. Tomu treba, aby rozumeli aj všetkým ostatným matematickým operáciám, ale aj nielen matematickým. Veľmi dôležité bolo presne vyjadriť myšlienku. A to sme sa my veľmi natvrdo učili od začiatku, my učitelia. Pretože pre nás testy, ktoré sme zadávali, neboli, že napíš, čo vieš o 7. skupine periodickej tabulky. Ale naozaj veľmi presne bolo treba rozmýšľať, čo ja od toho žiaka vlastne chcem, na čo mi má vlastne odpovedať. Za tých 32 rokov je to veľmi tvrdý tréning a vôbec nehovorím, že to naše presné vyjadrenie myšlienky je už na dobrej ceste. A ak sme schopní trénovať toto myslenie, potom môžeme povedať, že vieme kriticky hodnotiť myšlienky. Teraz s tým kritickým pohľadom máme rôzne vzdelávania. Vieme, aké fauly môžu existovať. Ale že to celé sa musí najprv odohrať v hlave dieťaťa. To celé, myslím, to myslenie, tak to by sme si my ako učitelia mali uvedomiť. Čo ešte potrebujete? Ešte potrebujem jednu vec. Dobre. Keď ma naháňate. Dobre. Hovoríme, že sme škola vzťahov. To Dada popísala a to platí. Na tom stojíme. A čo potrebujeme? To, že sme sa dostali vlastne do úplnej súčinnosti, ak zapadli sme ako puzzle s tým, čo sa odvíjalo v Európskej komisii a v OECD. Za to vďačíme našim učiteľom, týmu našich učiteľov, ktorí na tom robili. A robili na tom nad svoj základný úväzok. A toto potrebujeme zaplatiť. Potrebujeme zaplatiť, aby sme mali možnosť konzultácie medzi rôznymi školami. Potrebujeme zaplatiť, aby sme mali možnosť konzultácie s odborníkmi, aby sme mali možnosť konzultácie so zamestnávateľmi. A to nehovorím, a to chcem zdôrazniť, nie len na Slovensku. Čiže ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne.